až 74 miliónov eur z rozpočtu pôjde na dopravu. Peniaze sú určené na modernizáciu električkových tratí. Z toho sa nakúpia aj nové električky. Nové električky sú viazané aj na modernizáciu električkových tratí. Teda keď modernizácia električkových tratí bude pokračovať, potom by mohlo pokračovať aj obmena vozového parku električiek, ktorých by mohlo byť v tom finálnom čísle okolo 50. Keďže sa Košice prihlásili k získaniu titulu Európske mesto športu, na podporu neprofesionálneho športu sú určené aj peniaze z rozpočtu. Na projekt Zdravé mesto tak pôjde 18 miliónov eur. Chod samosprávy bude stáť vyše 9 miliónov. Z toho napríklad na výkon funkcie primátora a námestníkov pôjde 222 tisíc eur. A výkon mestského zastupiteľstva bude stáť viac ako 500 000 eur, čo v preklade znamená, že peniaze pôjdu na bezproblémový priebeh zasadnutí mestského zastupiteľstva. Okrem toho napríklad na verejné osvetlenie je určených viac než 3 343 tisíc eur a na výkon mestskej polície viac než 5 miliónov eur. Na schválenie rozpočtu čakali aj mestské časti. Podľa toho budú vedieť zostaviť svoj rozpočet. Už z návrhu mestskej časti avizovali, že voči tomuto rozpočtu nemajú výhrady. Z podielových daní získa malá mestská časť 109 eur na obyvateľa a veľká 24 eur na obyvateľa. Okrem toho je určených pre mestské časti 500 000 eur na rôzne aktivity a účely, ak o to mestská časť požiada. Veľkou záťažou ale pre mesto je záväzok voči Strelingstavu, a to vo výške 6 miliónov eur. Ide o nezákonné odstúpenie od zmluvy o upratovacích službách v Košiciach a súčasné vedenie zdedilo tento problém po predchádzajúcich primátoroch. Chceli by sme túto kauzu z rokov 94-5 uzavrieť, pretože pokiaľ by sa nám podarilo vyplatiť splátku v spomínanom objeme, mesto by ušetrilo 250 tisíc eur, ktoré môžu ísť na zlepšovanie životu občanov mesta, či už to ihriska, rekonštrukcie škôl či materských škôl. Okrem toho poslanci schválili výhľadové rozpočty na nasledujúce roky. Žanet Kolumberová, Televízia naša.